Dobre, takže ste správca siete, máme tu pred nami tému tzv. widgety, alebo aj niekedy sa to nadáva gadgety, ale správne je to widget. Je to de facto mini aplikácia, ktorú môžete použiť v príslušnom operačnom systéme. My sa zameráme dneska na Windows, ale niečo podobné má aj Linux alebo rôzne distribúcie Linuxu. Podstatné je to, že ja by som chcel zistiť nejaké informácie, ktoré sa týkajú správy, napríklad práve megadresu, IPčku alebo Aký je aktuálny trafik, to znamená sieťová prevádzka v mojom počítači? Detailista by si možno všimol, že v pravom dolnom rohu, tam kde je notifikačná oblasť, to znamená dátum a čas, tak všimnite si, ja tu mám šípku hore a šípku dole, ktorá mi ho ukazuje aká rýchlosť, v skratke download a plodu. a ak na to ukáže myškou, tak vidím, aký je môj aktuálny dnešný trafik, to znamená koľko dát bolo nahraných a stiahnutých. Aká je režia CPUčka, to znamená procesora, central processor vidíte na úrovni 2%, aká je aktuálne využitá pamäť. Čiže ide o to, že ako správcovia si budete aj písať možno jedného dňa svoje vlastné skripty, aplikácie, alebo využijete aplikácie druhých, tretich strán. A niekoľko z nich si teraz ukážeme. Widgety sú dostupné priamo vo všetkých verziách Windowsu. V tej poslednej, alebo v tých posledných 11 a 10 máme na to automaticky tzv. Windows Store. A ak sa chcete dostať widgetom, je to veľmi jednoduché. Slačte Windows a dvoj TV a otvorí sa mi tzv. widgety. Najčastejšie je tzv. Discover, to znamená objavuj novinky zo sveta, počasie, štandardne, keď nainštalujete posnú verziu Windowsu 11, tak tu na v pravom dolnom rohu na notifikačnej oblasti na taskpaneli, paneli, task bare, máte väčšinu informáciu, že aké je počasie, aký je akciový trh. Ja som to štandardne vypol, ma to vôbec nezaujíma, aspoň nie teraz. Ale čo je veľmi dôležité, tak mňa teraz nezaujíma také tie informačné, že ak, čo bolo v športe, v akciách, čo sa deje vo svete, ale mňa by ako správcu, ako admina skorej zaujímalo, že aká je mega adresa IP, aké sú informácie, ktoré sa týkajú zaťaženia procesora a rámky a tak ďalej. Tu nás si všimnite také plusko, ktoré mi umožňuje v skratke pridať ďalšie mini aplikácie alebo teda anglické widgety. Vidíte, sú tam rôzne skupiny widgetov. Fotografie, herné. A toto, čo tu vidíme, tento Network Usage Monitor, je to, čo si tam pôjdeme spolu doinštalovať. To, že tam skratke vy nemáte, ale ja už ho tam mám pripnutý, pôjdeme si ho ukázať. A vidíte, tých vidíte, je strašne veľa. Spotify, prepojenie s mobilným telefónom, čas na sústredenie, taká veľmi dobrá vec, keď využívate Pomodoro techniku. Ale v spodnej časti je nájsť nice ďalšie mini aplikácie, čo je nič iné, ako keď sa otvorí tzv. Microsoft Store. Je to to isté, ako keby si dali ponuku štart a napísali, že Store a je tam Microsoft Store. Samozrejme za predpokladu, že ho nemáte náhodou blokovaný u vás v práci v organizácii. Čo z to zatiaľ vyplýva? K widgetom sa dostanete cez pomocou Windows a 2 TV, ak chcete použiť klávesov skratku, aby ste nemuseli s takými strastiplnými cestami, že práve tlačidlo myšky, nastavenia panelu úloh. Ježiši Kriste. A tu na potom ľudia majú tzv. mini aplikácie, takže mali by byť tie widgety v skratke zapnuté, hej, keďže chceme ich používať. No a na tomto našom store máme, že nájde svoj ďalší widget. Veľa ľudí používa také tie sociálne siete, ale to nás až tak netrápi. Keď pôjdete nižšie, tak tam máte aj platené, aj neplatené a je tam Network Usage Monitor, ktorý je chvala panu bohu bezplatný, ale vidíte napríklad takéto widgety na kontrolu procesora a pamäte sú normálne spoplatnené, lebo to sú proste programy druhých, tretich strán. Ale z Microsoftu z ich strany prešli kontrolou. To niečo podobné, ako do nejakého storu, napríklad Apple Store, Play Store od Google, alebo ja neviem, aké, Samsung Store, že musí to prebehnúť kontrolou, že tam je nejaký vírus, trojský koň, alebo tam je nejaký proste backdoor, hej, zadné vrátka. Takže môžete si vyskúšať minimálne nainštalovať tento Network Usage Monitor. Kliknete na ňo, vidíte autora, viete, čo sa s tým dá robiť. Takže tu na budete mať get in alebo stiahnuť. Ja už ho môžem len otvoriť, keďže ho mám stiahnutý a nainštalovaný. The most have utility for anyone who keep their internet usage in real. Toto, čo vidíme, je v skratke widget, to znamená, otvorí sa vám takéto okno, je tu taká položka, že unpin in, to znamená, že viem si ho pripnúť na rozličné časti do toho zoznamu tých widgetov. Alebo v skratke na tej domovskej obrazovke vidíte, aká je moja MAC adresa, lokálna IP adresa, to znamená interná, aká je verejná. Vidíme, že momentálne bežíme, to znamená v skratke alopatisticky, že sme v prevádzke, sme pripojení online. Vidíte rýchlosť sťahovania a rýchlosť uploadu, to znamená nahrávania. Takže to, čo môžete urobiť, že potom samozrejme ten widget v settingoch si pripnete alebo mu môžete upraviť tému, či sa má zapínať so štartom operačného systému. Takže toto, čo vidíte, je úplne triviálny uh, doplnok, ktorý môžete používať, ktorý je mimochodom bezplatný, keď potrebujete zistiť rýchlo súrne informácie ako administrátor. No, toto je to, čo je v store. To, čo mám v pravom dolnom rohu, to, čo mám tam pripnuté, je ešte jedna utilitka, ktorú vám chcem ukázať. To je tzv. Traffic Monitor. Traffic Monitor je open source, to znamená má otvorený zdrojový kód a, a budeme si ho môcť stiahnuť a rovno aj ukázať. Takže kto chce mať podobne ako ja, tak toto je rovno odkaz na GitHub, repozitár k zdrojovému kódu Traffic Monitor. Nájdete tam nielen zdrojové kódy ale v skratke našou úlohou je pozrieť sa na to, ako si to rozbehám, ale je to veľmi triviálne tá aplikácia. Takže pojdete na tento GitHub a ja som vám dal v skratke rovno odkaz, čiže štandardne toto je v skratke projekt jedného developera, ale tu na v časti release, to znamená vydania, si môžete rovno v skratke stiahnuť tento traffic monitor, vidíte verzia 1.8.4, je tam aj light verzia, ale je tu aj zdrojový kód. Vybral som ho preto, lebo ho používam sám, má otvorený zdrojový kód a je k dispozícii aj pre najnovšie verzie Windowsu. To znamená 11, aj Anivisory, update. Takže toto, čo vidíte akorát, áno, tak vidíte, že keď nie ste síce azia, tak môžete mať trošička nevýhodu, ale je to v pohode a robili na to aj pentesty. takže je to aktívna komunita, takže keď je tam nejaký problém issues, tak sa to aktívne proste rieši. Dobre, takže v skratke, tu na release si stiahnete v tejto časti tento zip súbor, ideálne keď máte 64 bit procesor, 64 bitový operačný systém, 64 bit. Ja už som si ho stiahol rovno na pracovnú plochu alebo na miesto v dokumentoch. Keby ste to náhodou nevedeli nájsť, tak preventívne vám to pokojne dám aj do toho nášho cloudového úložiska, aby vám to tam zostalo. Takže máte tam len chvíľku to asi potrva, kým sa to tam uploadne, ale teda nie je to náročný, náročné, čo sa týka veľkosti, vidíte to 1,1 megabytu, takže nič, už je to tam aj uploadnuté. No, je to veľmi jednoduché, rozbališ si to už vnútri, je takýto jednoduchý že Traffic Monitor a je tam klasické exečko. Čiže funguje to následovne, ja si to na chvíľočku rozbalím a túto celú časť cez Exit schválne vypnem. Takže nájdete si ten Traffic Monitor, stiahnete, rozbalíte. Dajú sa tam upravovať logá, ak vám nevyhovuje, dajú sa tam upravovať tzv. skiny. to znamená, že ako to vyzerá, aké sú tam vizualizácie, sú tam také, že anime, čo ako v práci, keď na anime vás kúká, že prečo tam máš nejaké dievča. Tak sú tam aj nejaké také, že normálnejšie pre sieťových adminov profesionálov. Takže otvorím Traffic Monitor. Prvé, čo ma prekvapí, je v skratke takéto floating okno, takéto plávajúce okno, ale my si ho nakonfigurujeme, aby to nejako vyzeralo, aby sme tam nemali nejakú anime postavičku. Hej. Dobre, takže ono, to čo urobíme je, že tu je prepínač, že show main window, ale ja dám show taskbar window, to znamená, chcem ho vidieť na taskbare, tu na v spodnej časti obrazovky. Zároveň tu, na, keď ho nechcete vidieť show main window, tak si ho v skratke vypnem, aby som tam nemal nejaké strašné veci, že, dena, že to čo tam máte, pani Bože. Takže dal som si ho na Taskbar, to znamená tento panel úloh. Už vidíte, máte podobné štatistiky ako ja, aby sme si potešili ducha widgetmi. Takže, tu keď na to ukážete myško, tak vidíte, že áno, vidíme tam aktuálna využitá sieťová prevádzka, dneska bolo toľko a toľko dát, vidíte upload, download, zaťaženie procesor, ak dáme práve tlačidlo myšky poprvé, Výborná vec na tomto gadgete alebo widgete je, že tam je nastavený auto select, to znamená on vyberá network connection podľa toho, ktoré je aktívne. Čiže nemusím to tam špeciálne vyberať z tých zariadení, ale keby ste sa chceli koncentrovať na nejaký špecifický interface, na nejaký adaptér, dá sa vybrať jeden konkrétny a vidíte tam auto select. Ďalšia vec je tu connection detail, to znamená, toto je veľmi podobné tomu widgetu, ktorý sme videli z toho storu, Takže čo tu vidíme je IP, vidíme tu megadresu, rýchlosť spojenia, zariadenie, pripojenie, počet prenesených bajtov. ale to, čo je dôležité, tento modul má v sebe tzv. human size, to znamená, že v bajtoch, tak teraz to budem deliť delenú 1024 alebo miliardami, takže logicky tu už vidíte krásnu tzv. veľkosť v ľudských jednotkách, čiže vidíte napríklad v gigabajtoch, v kilobajtoch, v megabajtoch. A vidíte napríklad, že koľko mi ten program beží. Tu na keď dáte double click, tak je možné získať potom aj internetovú IP adresu, pretože keď ste si všimli, no nie vždycky záleží od firewallu, ten si ako asi povolíme, ale väčšinou platí to, že pre daný device viete zistiť aj tú internú, aj tú verejnú IP. -čku. Keď sa prepínate, tak to sú potom taby pre jednotlivé sieťové rozhrania interfejsy, ktoré tam vidíte, Takže je to veľmi šikovné. A čo je dôležité, je tu historical traffic statistic. To znamená, vy si viete pozrieť prehľad za deň, týždeň, mesiac, kvartál, rok, aký bol upload, download, koľko sa stiahlo. Sú tu aj rôzne škály od logaritmických po lineárnu a má to krásny kalendár view, aby ste videli, že aha, prečo sa každý piatok o polnoci, keď tam nikto není, zrazu začne trafik extrémne navyšovať a zrazuje tam 1 terabyte. <laughs> Čiže toto vám ako keby pomo pomôže alebo umožní identifikovať aj takéto nejaké zvláštne, podivotné situácia, deje. Je to takto pekne graficky vizualizované, lebo mohol by som pozerať logy. Aj by ste to potom urobili, ale toto vám ako keby umožní rýchlo zistiť napríklad kedy čo ako vyzeralo v súvislosti s trafikom, to znamená sieťovou prevádzkou za príslušný rok, krásne filtre, menší, väčší, fakt veľmi jednoducho sa s tým pracuje. Po prípade od nejakého príslušného dňa nastavíte si či je prvý pozor, tu je Sunday, tak si nastavíte Monday, aby ste mali klasický slovenský kalendár, nie anglický, americký kalendár, takže tu si akurát nakonfigurujete, aby ste mali prvý deň Monday. Ďalšia vec, ak si dáte práve tlačidlo myšky, tak videli sme, že Mám tu teda ešte možnosť zobraziť si nastavenia, takže vy keď vidíte na tom task paneli vidíme upload a download, ale keď mi niekto povie, že ale ja by som chcel toho viac, nie je problém, cez práve tlačidlo myšky som si doplnil cez display settings aj režiu procesora, využite pamäte a celkovú rýchlosť, nie je problém. Ak niečo je pre vás podstatnejšie, pomocou move up a move down si môžete urobiť swap, to znamená výmenu alebo posunutie príslušnej metriky, ktorá vás v skratke zaujíma. Je tam položka options voľby, ktorá mi umožňuje zmeniť typ písma, veľkosť, či to chcete pekne v bajtoch, v bytoch a tu je tá obrovská výhoda, že ten unit selection je automatický, že automaticky to pred... Uh, prekonvertuje nielen v tých bytoch, sme to tam videli, v bajtoch ale aj pekne v tých vyšších jednotkách. Tu na v main window si takisto viete nastaviť, lebo jedno je taskbar, to je táto spodná časť a main window je to okno, ktoré ste tu videli s tým dievčaťom. Ale v general settings si viete nastavovať a zrušiť updaty alebo naopak si ich môžete povoliť a všetky konfigurácie, všetko čo si tu viete nastaviť, si viete ukladať do príslušného priečinka použial slovenčinu, budete hľadať márne, ale vidíte, že podľa systému to vybralo automaticky angličtinu a je tu možné si nastaviť notifikácie, aspoň niečo. Zároveň sú tam ďalšie monitoringy, ak vás zaujímajú napríklad veci ako procesor, procesor respektíve graphical process unit na grafickej karte, hard disk. Takže niektorí ľudia to robia tak, že potom klikajú a sťahujú iné widgety, ale tu je možné integrovať aj ďalší mm -hmm. hardwareový monitoring, hej? je to možné. Dobre, takže toto som vám chcel ukázať a ešte, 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 dôležitá vec. Ja som dával práve tlačidlo myšky na tento task panel. Je tu ešte možno otvoriť task manažer, to je to Cotero Shift Escape, správca úloh, ale len vám dávam do pozornosti, že vy keď si rozbalíte v notifikačnej oblasti aplikácie, tak tu je skrytý potom takisto ten task manažer a cez práve tlačidlo myšky tu navíte aj ďalšie vlastnosti. Je tu, že order function, čiže tu si potom môžete zmeniť tie skiny. Čiže ja keď si dám show main window a mám tam takéto anime dievča, čo vyzerá akože fakt tak troška kuriózne, klasický nerd, aj ťak, tak vy si môžete samozrejme cez to other function zmeniť ten skin, to znamená tú tému tej aplikácie, toho widgetu, aj, aj tú ikonku, takže keď dám change skin, tak taký normálnejší je, je desiatý, ktorý používam, keď dáte napríklad desiatku, už to vyzerá troška, troška tak solidnejšie, hej. Ale môžete sa porať s tými skinmi, aby to aj nejako vyzeralo. Podotýkam, teraz to otváram cez všetky aplikácie, ktoré mi tam bežia v tejto notifikačnej oblasti. Takže tu na práve tlačilo myšky a len sa hrám v skratke s ďalšími funkciami Other Function. Takže tam si v skratke viete nastaviť skin po prípade, keď tu nechcete mať takúto ikonku, takú čiernu, tak sú tam aj takéto, že akože máte signál, takže si môžete nastaviť skrátke ľubovolnú ikonku, alebo si tam viete aj vlastnú, hej, to je to najmenej, vidíte, že ona sa snaží adoptovať podľa toho, že aký máte skratke režim. Dobre, takže ja som teraz upravoval vlastnosti pre pripnutie aplikácie na Taskbar, to znamená túto spodnú lištičku, panel úloh, ale teda to isté, keď si zobrazíte tento plávajúce okno, že toto chcete mať v podobe takéhoto widgetu, aj ten si môžete samozrejme takisto cez options nastaviť. Takže logicky, ak vám tam chýba nejaká jednotka alebo vlastnosť, ktorú tam chcete doplniť, tak v pokojne môžete si takisto upraviť vlastnosti pre toto naše okno, ktoré tu vidíte. A je tam možnosť na nastaviť si väčšiu opacity, to znamená transparentnosť, prehľadnosť. Takže toto je taká v skratke vec, ktorá tiež vie potešiť ducha a keď si dáte tu na show more info, tak aby ste tam mali aj tú informáciu o, to, o tej pamäti, o tom procesore. Takže takýmto spôsobom si môžete pridať takýto gadget, ktorý má otvorený zdrojový kód a je celkom transparentný. Takže aby ste vedeli o tom, že akým spôsobom môžete dať gadgety takéto do Windows 11. Takže to môžeme taký pekný prehľad o tom, že čo sa kedy stalo, aký bol trefík a máte rovno informácie k tým základným vlastnostiam, či už IP adresa, MAC adresa a tak ďalej.